občan. Rádio Lumen vysiela rubriku Občan. Dnes sa venujeme ochrane slovenskej pôdy. Vieme, že je to téma, ktorá sa dotýka a zaujíma aj mnohých z vás, milí poslucháči. Preto bude samozrejme priestor aj na vaše podnety. Môžete nám ich písať buď SMS-kami na čísla 0911 913 933 alebo 0908 677 665, alebo nám môžete aj priamo zatelefonovať na naše banskobystrické čísla 048 471 08 80 alebo 048 471 08 89. Odpovedať vám bude náš ďalší hosť, poslanec Národnej rady Martin Fecko. Pekný deň vám prajem ešte raz. Som rada, že ste si čas našli pre našich poslucháčov Rádia Lumen. Vy sa v podstate venujete pôde celý život, takže začneme možno trošku tak zoširšia. Keby ste možno mali vysvetliť laikovi v tomto dnešnom svete technológií, prečo je vlastne pôda dôležitá? Čo by ste mu povedali? Povedal by som mu jedno. Začína to vzduchom, vodou a pôdou. Sme homo sapiens, sme ľudia, ktorí prežijú bez vzduchu niekoľko minút, bez vody niekoľko dní, ale bez obživy, teda potravín a iných, by som povedal, čo potrebujeme na fungovanie našho tela niekoľko týždňov. Takže pýtam sa, kde sa dorába tá obživa? A to obživa sa dorába v pôde. Žiaľ, v súčasnom, jak ste povedali, pretechnizovanom svete mnoho ľudí, hlavne mladých, vyrastá nám generácia, ktorá nevie, kde sa rodí redkvička, kde sa rodí kaleráb, ako vyzerá zajac, ako vyzerá ovca. A myslím si, že mali by sme ľuďom hovoriť nie o virtuálnom svete, ale o reálnom svete, ktorý budú musieť aj oni, keď dospejú, keď teraz sú mladí, budú musieť žiť. Takže pôda je ten základný výrobný prostriedok, ktorý nás drží pri živote. Lebo rastliny nás nepotrebujú, ale my potrebujeme rastliny. Ani pôda nás nepotrebuje, ale my ju potrebujeme, aby sme mohli prežiť. Takže všetkým odkazujem, že začína to aj pôdou. A to, že to mladí ľudia možno celkom nevedia, je možno taký všeobecný problém, keďže to poľnohospodárstvo slovenské sa od toho roku 89 výrazne zmenilo, tak možno ani nemajú veľmi kde vidieť jeho význam. Podľa vás teda, kam sa posunulo od toho 89. No, od 89. sme sa posunuli skôr smerom dolu ako hore. A keď si vezmeme, ja som prakticky 50-tník, takže mal som tu česť zažiť aj to socialistické hospodárenie, ktoré tu bolo, ktoré bolo založené žiaľ na užívacích vzťahoch, nie na vlastníckych vzťahoch, čo je vlastne rozdiel medzi socializmom a terajšou demokraciou, ktorá hovorí už o vlastníctve a následne užívaní tohto majetku. Tak musím povedať, že tie podmienky, ktoré po 89. pri našej poľnohospodárstve nastali, sú doslova katastrofálne. Transformácia družstiev a privatizácia štátnych majetkov dopadla tak, ako dopadla. Ešte dodnes vidíme pozostatky, že niektorí vlastníci pozemkov nemajú nájomné zmluvy. Nevedia, kto ich pôdu užíva. A to je veľký, podľa mňa, byľak, ktorý ostal ešte z toho 90. roku alebo 90. rokov. Ďalšia vec je, že prakticky naši predchodcovia politicky povedali, že všetko dovezieme, čo bol ďalší veľký problém, ktorý sa nám teraz naplno akože odzrkadľuje, nehovoriac o tom, že dotácie išli na zatrávňovanie ornej pôdy. Keď zatrávniš, budeme mať menej ornej pôdy, dostaneš dotáciu a tým pádom sme strácali, dá sa povedať, tú návykovosť, respektíve tú možnosť vyrábať naše potraviny, ktoré tvrdím, že v mnohých prípadoch boli lepšie, ako sú terajšie. Len žiaľ, poľnohospodárstvo sa dostalo cez tie rôzne vládne garnitúry až do dneska na okraj záujmu. A není to silový rezort, ktorý by prakticky nejakým spôsobom sa o neho trhali politici, keď prídu k moci. A to ma veľmi teda ako poľnohospodára mrzí a chcem veriť, že raz sa dožijeme aj toho, že naši poľnohospodári budú postavení na roveň západoeurópskych krajín a ich poľnohospodárov, ktorí si vedia svoje pozície obhájiť. Žiaľ, my si momentálne nevieme. A pani Galová ale povedala, že aj podľa ich informácií mnohí mladí a malí farmári by chceli obrábať pôdu, len majú problém sa k nej dostať. Rovnako družstva teda tiež majú problém, sa obávajú, že vlastne z pôdy sa stala vynikajúca investičná príležitosť. Prečo investori ukladajú peniaze práve do pôdy?
No, lebo pôdu, ako sa hovorí, neprenesieš, pôda ostáva tam, kde sa zrodila. Pôda je neobnoviteľný zdroj a pôda začína mať, by som povedal, ten kotviaci účinok, že máš tam istotu, lebo ona tu je. Zase na druhej strane videl som aj prípady u nás na Slovensku po revolúcii, po 90. roku, že doslova sa ornica, ten vrchná časť pôdy, doslova, že zrezala a odviezla do iných krajín, ktoré už tú pôdu takúto výnosnú a takýto veľký potenciál úrodný nemá. Myslím, že aj Poliaci to tak robia. Áno, a to je tá obchodovanie s tou pôdou, ktorá môže byť aj zdevastovaná, pretože tým pádom to svedčí o tom, že naša pôda má tú kvalitu. Máme kvalitu takú, že ak by sme dneska nedali do pôdy gram živín, tak vyrobíme na nej obživu pre zhruba 6,5 milióna obyvateľov. Nás je 5,5, to znamená ešte nejakú rezervu. A práve to láka aj tých západoeurópskych nejakých investorov, možno, že aj tí, čo chcú na poľnohospodársku alebo aj nepoľnohospodársku činnosť, aby prišli tu na túto pôdu a si ju vzali. No žiaľ, situácia je taká, že je to neporovnateľný pomer, čo sa týka hlavne ceny nákupnej, a k tomu sa asi dostaneme v ďalších otázkach. Otázka je ale teda, že prečo my máme tendenciu, už to aj pani Galová tiež do istej miery spomínala, keby sme ju my nechceli predávať, tým pádom by vlastne títo aj zahraniční, ale aj domáci mnohí investori, keď hovoríme o tých špekulatívnych nákupoch hlavne, nemali dôvod kupovať, nemali možnosť kupovať. Teda možno by bol problém v tom, aby teda tí ľudia neboli odkázaní na to, že by tú pôdu predávali, ako ona hovorila, najmä teda z toho ekonomického hľadiska. Áno, naše dôchodky, naše platy sú také, aké sú. S tým môže robiť niečo vláda, aby sa to nejakých ďalších obdobiach navýšilo. A musím povedať, že aj dneska dopyt po tej pôde nie je uspokojený z našich radov, by som povedal Slovákov, respektíve občanov žijúcich na území Slovenska. A možno, že ste zaregistrovali, že 2080 žiadostí bolo mladých farmárov na ministerstve rezorte a podľa slov pani ministerky, ako mi odpovedala na moju hodinu otázok, keď som jej položil, koľko bude z toho uspokojených, tak je to zhruba 500, respektíve 900, to znamená zhruba polovica. To znamená ďalších 1000 ľudí, mladých farmárov, ktorí chceli a chcú začať podnikať, nebude uspokojených. Myslím si, že v prvom rade by sme mali našich slovenských farmárov, pretože my sme neprišli predvčerom z jaskyň, ani sme nezoskočili zo stromov pred predvčerom, ale sme tu mali poľnohospodárstvo, ktoré má svoju tradíciu, má svoje zázemie, máme stredné, máme aj vysokú školu poľnohospodársku a je, by som povedal, najväčšia trauma, ak pedagógovia, ktorí učia napríklad na vysokej škole poľnohospodárskej, ktorý som aj ja absolventom v Nitre, keď budú konštatovať na sklonku života, že vlastne nemajú pre koho vychovávať svojich absolventov. Že sa neuplatnia v tom rezorte, ktorý vyštudovali, pretože áno, vláda nedá podporu. A ja som tiež z kuláckého rodu, pokiaľ by môjmu pradedovi niekto povedal, že dostane peniaze za to, že nebude nič robiť na pôde, tak povie, že asi ho chce niekto oklamať, niečo mu vziať a myslím si, že to sa deje práve teraz u nás. Dá sa to ešte napraviť, znova vrátiť taký ten vzťah, že by to bolo v ľuďoch, ten vzťah k pôde? No, ja hovorím, že príklady tiahnu a hlavne prax. Samozrejme, začíname školou, či už základnou, strednou, vysokou. Keď si spomeniem, ja na moje keď som v základnej škole, tak mali sme tzv. Vyučovanie praktické na pozemku a v dielni. To znamená, sme tam boli sadiť aj mrkvu, aj kaleráb, aj kapustu a prakticky tie decká od malička sa vychovali k tomu, že tá mrkva není z Kauflandu, ani z Billy, ani z Hypernovy, ale je priamo z toho poľa. A myslím si, že to momentálne naše školstvo nezvládlo a bude to možno, že aj moja nejaká ďalší taký námet pre ministra školstva, aby toto bolo v osnovách, pretože tým sa vraciame k tým koreňom, ktoré nás nikto ich nezbaví, že tú obživu musíme dorobiť aj u nás. Slovenská národná strana, respektíve ministerstvo pôdohospodárstva, ktoré tam má svoju ministerku, aktuálne teda prišlo s návrhom, ústavným zákonom, ktorý by chránil našu pôdu. Vy ste sa ako jedna z opozičných strán tiež vlastne pripojili k tomuto návrhu, čo sa teda nestáva veľmi často, že opozícia a koalícia sa tak zhodnú vlastne na jednom návrhu. Prečo podľa vás treba teda pôdu chrániť ústavným zákonom? Pôdu treba chrániť ústavným zákonom preto, lebo je najvyšším atribútom ochrany, podľa môjho názoru, čo iné, ak nie pôdu, pretože národ je definovaný územím a ľuďmi. A to územie, to je tá pôda, ktorú pre pôdu sa viedli vojny v minulosti, boli aj odmenou za víťazné bitky pre rôznych generálov a prakticky s pôdou momentálne sa nakladá ako s tovarom, čo je pre mňa
A všetky zákony, ktoré budú prijímané následne, musia byť v súlade s ústavou, nemôžu byť v rozpore s ústavou. Tak prakticky tá ústava, musím povedať, že keď bola robená, nebol som pri tom, ja som bol vtedy na pozemkovom úrade v Prešove, nemal som tú česť sa zapojiť do tvorby ústavy. Tento atribút ochrany pôdy vôbec neakceptovala a musím povedať, že dobiehame to, čo by sme nemuseli dobiehať. Ale myslím si, že má byť v pôde, pretože aj iné krajiny to majú. A myslím si, že tým hovoria o vyspelosti národa, že vie si svoju pôdu ochrániť. A ostatné zákony to neriešia? Nestačí ten súčasný legislatívny stav, ktorý máme? Máme určitú plejadu zákonov, s ktorými som samozrejme tiež pracoval počas svojho výkonu pracovníka štátnej správy na pozemkovom úrade. A musím povedať, že zákony v mnohých veciach máme dobre. Len už ten výkon cez úradníkov štátnej správy nám pokrývkáva. Tu je veľký problém, že keď má niekomu dať pokutu, napríklad štátny zamestnanec, ktorý má v čistom 500 eur a má dať pokutu 3,5 tisíc za neobrobenie pozemku, napríklad, a dostane doslova, že ponuku, že dostanete 1,000 eur, tak sa pýtam, zlomí alebo nezlomí sa? Asi sa zlomí a je veľký problém. A ďalší problém, ktorý vidím, je v obsadzovaní postov, lebo momentálne mnoho nominácií len politických, nie odborných. Ale tam asi nepomôže ani ten ústavný zákon. Takto, ústava bude novelizovaná, tak ako to predložila SNS, predpokladám, že 90 hlasov sa aj v druhom kole nájde, pretože v prvom kole bolo 112, takže bola ešte nejaká rezerva. A viac menej až tie následné zákony, ktoré budú prijímané v súlade s touto možnosťou, že je neobnoviteľný zdroj a potrebuje zvláštnu ochranu zo strany štátu, tak až tie nám ukážu, akým spôsobom budeme tú pôdu konkrétne pre jednotlivé či už užívania alebo vlastnícke vzťahy ochraňovať. Takže momentálne novelizujeme ústavu, ktorá bude hovoriť o tom, že ako tá ochrana poľnohospodárskej pôdy. Ale tu by som chcel lesnej teda. Aj lesnej pôdy, aj poľnohospodárskej. Ale tu by som chcel ešte jednu vec pripomenúť, že my hovoríme, že má sa podporovať aj vidiecký spôsob života, ktorý žiaľ u nás na Slovensku tiež ťahá za kratší koniec. Niekedy obce zabezpečovali potraviny a obživu pre mesta. Teraz je to naopak. Ľudia z obcí chodia kupovať do miest, do tých hypermarketov a reťazcov a prakticky stráca sa tu kontinuita tohto výrobného procesu v poľnohospodárstve. Sľubila som na začiatku, že budú mať priestor na otázky aj naši poslucháči. Niekto sa k nám práve dotelefonoval, takže pekný dobrý deň. Pekný deň vám želám. A ja mám tému, že keď na obciach by mali možnosť a tiež podnikateľom alebo takýmto malorolníkom pomáhať, ale aj štát, lebo máme aj ovečky, okolo 20, koníky, 2, kravičku a aj nezamestnaných 2. Ale máme roboty dosť, lenže je to nezaplatené. A do toho treba len investovať. Ale máme, dopracujeme si v záhrade všetko, mrkvičku, všetko, čo je potrebné, hnojivo si vyrobíme a tak ďalej, čo potrebuje zem, zasejeme hektár a máme tam zo 5 hektárov, lebo aj viac na kosenie, to ja ani neviem, syn sa s tým zaoberá, ale on je požiarnik, takže má on s tým dosť práce a aj pomáhame mu všetci, ako môžeme. Aj bratia, navzájom, aj súrodenci, čo sú. Ďakujeme pekne za tento telefonát. Je to taký príklad naozaj z praxe. Ja by som to možno doplnila takou otázkou. Pán Fecko, vy osobne vidíte budúcnosť poľnohospodárstva práve v takejto lokálnej výrobe, spotrebe, alebo možno práve naopak tie perspektívy je ten súčasne nastavený trend nejakého medzinárodného obchodu a medzinárodnej deľby práce? Ja sa skôr prikláňam k tej prvej alternatíve, to znamená, že aby sme boli mikroregiónne sebestační, to znamená, aby sa tie potraviny vyrobili v tom regióne, kde sa urodia a tam by sa aj spracovali. Obrazne povedané, aby z daného územia nešiel von zemiak, ale zemiakový lupienok. Nie slivka, ale lekvar alebo slivovica. A tým pádom tú DPH, pridanú hodnotu, budeme dávať našim ľuďom, ktorí budú zamestnaní. V poľnohospodárstve pracovalo okolo 220 000 zamestnalo toľko ľudí. Po revolúcii k dnešnému dňu je to okolo 50 000. Takže kde je tých 170 000 ľudí? Kam sa to podielilo? Na úradoch práce a prakticky to,
je tá veľká... Pri výrobných linkách. Áno, pri výrobných linkách niekde, ale mnohokrát sú tu ľudia, ktorí nemôžu zvládnuť nejaké veľké technologické procesy. Nie sú na to uspôsobení a tým pádom myslím si, že tá mikrozamestnanosť, ktorá by takouto podporou poľnohospodárstva v mikroregiónoch a v regiónoch bola, aj tú zamestnanosť znížila. Takže myslím si, že pani nám ukázala, keď povedala, že sú sebestační, tak by to malo fungovať v jednotlivých regiónoch a obciach, aby sme si dorábali vlastné potraviny. To, že štát sa o to nestará a nepodporuje, je druhá vec. A treba samozrejme apelovať aj na vládu, a ja budem apelovať každopádne, aby bola podpora tých malých a začínajúcich, lebo to je aj trend v rámci Európy. Opäť máme niekoho na telefonickej linke, takže dáme priestor. Pekný dobrý deň, koho pozdravujeme tento raz. Dobrý deň, tu poslucháč Hornej Nitry. Ja by som sa chcel pána Fecka spýtať, že ako to on vidí u malých poľnohospodárov. Chodievam na farmu a tam mu nanútili túto elektronickú pokladnicu. Bez nej nemôže ani môže tak kuriť a svietiť. Či vaša strana by mohla dať návrh do parlamentu na okamžité zrušenie týchto pokladníc, aby sa nezhoršovalo stav výroby našich kvalitných potravín, ktoré sú oveľa kvalitnejšie ako nejaké brazilské alebo thajské alebo neviem čo. Tak toto by som sa chcel povedať, či jeho strana je schopná tohoto, lebo ja som tiež volič z strany Olánok, som prešiel od KDH kvôli tomu, že oni boli neschopní niečo podať. Ďakujem pekne za túto otázku, takže ako napraviť tento stav? Áno, ďakujem pekne za otázku a môžem povedať, že je to podnet pre mňa, aby som inicioval takýto návrh zákona. Môžem pristúpiť, že budem ho iniciovať, pretože áno, to je ďalší kameň úrazu, že nemôžu sa naše produkty dostať jednoduchou cestou priamo ku spotrebiteľovi. A áno, ja by som tam skôr povedal, že malo by to byť asi do výšky nejakého objemu financií, koľko ten mladý farmár alebo skúšovací rolník do roka, aký má obrat. A po určitú výšku by to malo byť bez tých pokladní a ďalších nejakých byrokratických a iných nejakých sankcií, ktoré by potom prišli, lebo tým pádom my ten predaj z dvora, respektíve priame konzumáciu od tohto farmára alebo toho skúšovacieho rolníka, dá sa povedať, popierame. Prišla nám aj SMS-ka od poslucháča, ktorý sa ale nepodpísal a píše, že dobrý deň, najprv si treba uvedomiť, že družstevníci, ktorí pracujú na chlieb, mlieko a iné potraviny, dostávajú 400 €, mladí vám nikdy nebudú za takúto korunu robiť. To je vlastne to, čo sme už aj hovorili, že asi ich treba istým spôsobom motivovať. Áno, motivovať a hlavne by som povedal, že vzáť si príklad aj z iných krajín EÚ, kde ak niekto čerpe eurofondy, tak v západoeurópskych krajinách k týmto eurofondom ešte prispieva aj štát, tým poľnohospodárom. To znamená, konkurencia nášho poľnohospodára, ktorý zo štátu má skoro nič, respektíve 2-3 €, je o ničom a tým pádom nemôže byť konkurencia schopný cenou daného výrobku. Takže tu by sa mal stať zamyslieť, že koľko zo štátneho rozpočtu prispeje na podporu podnikateľov a myslím si, že áno, tých 400 € to je o ničom, ale máme aj, môžem povedať taký svetlý príklad z Malého Šariša u nás pri Prešove, kde 12 rodín si kúpilo po 2 hektáre a chcú dokázať, že budú v stave byť sebestační na 2 hektárov a snažia sa samozrejme nie klasickú výrobu, ale špeciálnu výrobu určitých plodín a budú aj živočíšne výroby takto nejakým spôsobom prevádzkovať, aby dokázali, že aj takýto je spôsob možno tej alternatívnej nejakej poľnohospodárskej výroby, ale zdá sa mi, že optimálny stav by bol, keď sme mali 50% veľkých a 50% malých. Teraz je to 90% veľkých a 10% malých na Slovensku a to nie je pomer, ktorý ani Európska únia razí, malo by sa to otočiť. Ten aktuálny návrh, ktorý je v parlamente, sa zameriava najmä na, chce zabrániť skupovaniu našej pôdy cudzincami. Niektorí kritici toho návrhu ale hovoria, že predsa nikto si tú pôdu so sebou nejakým spôsobom nezoberie do zahraničia, že možno je lepšie, že keď sa bude o ňu starať aj niekto zo zahraničia, ako by mala ležať ľadom. Takže prečo práve proti zahraničným investorom? Tak by som povedal, že 27 rokov u nás po revolúcii nestačilo na to, aby sme si ten vzťah k pôde obnovili. Keď si majiteľom pôdy, diktuješ, čo na tejto pôde môže byť. Ak nie si majiteľom, tak sa iba si v nájme a môžeš robiť určitú výrobu, ktorá
môže tam byť iba z titulu toho, že ti to ten vlastník dovolí. Tak preto ja by som nerad skončil v nájme vo vlastnom, o niekoľko desiatok rokov možno, pretože tí, ktorí tu prídu nakupovať, sú si vedomí, že u nich pôdu poľnohospodársku by kúpili za nehorázne veľké peniaze. Konkrétne v Nemecku 25 000 hektár a drahšie. U nás to kúpi za 2 000, za 3 000. Tým pádom to je nepomer, on tu má Klondike a ešte k tomu pôda chemicky nezdevastovaná, úrodná pôda a to je ten veľký problém, pretože ja hovorím, že naši poľnohospodári vedia dorobiť kvalitné potraviny aj poľnohospodárske produkty aj dochovať v živočíšnej výrobe, len musíme dať šancu. A preto budem veľmi rád, keď následné zákony, ak táto ústava by prešla, novela ústavy, budú hovoriť o tom, že ten nákup pôdy, ako bude umožňovaný v predkupnom práve komu. Takto majú aj v západoeurópskych krajinách, dokonca Francúzi majú ešte tak, že nakoniec nejaká komisia celoštátna zasadne a povie, či áno alebo nie. Takže myslím si, že máme sa z čoho poučiť, nemusíme vymýšľať koleso, keď je vymyslené, len to dať dokopy a páči sa mi, že aj Európsky parlament dáva svojej komisie určitú výzvu, aby bolo jednoznačne povedané jasný a komplexný súbor kritérií vrátane transakcií s poľnohospodárskou pôdou na kapitálových trhoch, ktorý by zabezpečil rovnaké podmienky a z ktorého by bolo zrejme členským štátom jasné, aké opatrenie z trhu môžu robiť. Lebo momentálne je to v každej krajine ináč a neexistuje nejaký jednotný kritéria. A preto sa prakticky prikláňam aj k tomu, aby tie kritérie boli čím skôr prijaté. A chcem povedať jedno, že... Myslíte, aby nám Európska únia nadiktovala, ako máme? Všetkým krajinám, aby vytiahla tie najlepšie poznatky, čo sa týka trhu s pôdou, nadobúdaní vlastníctva iných krajín v rámci EÚ, a to, aby boli tie kritériá, ktoré by povedali jednoznačne, že takto sa legislatíva v EÚ bude držať. Lebo momentálne je to každý si po svojom, niekto prísnejšie, niekto menej prísnejšie a potom sú tie infringementy a nejaké ďalšie pokuty hroziace a kadečo. A momentálne vyzerá, že takýto nejaký infringement hrozí Maďarsku, Poľsku, Slovensku, Litve, Lotyšsku a Bulharsku, týmto krajinám a myslím si, že je to zbytočné, pokiaľ by takéto kritériá už boli. Tak som rád, že Európsky parlament dáva komisii takúto úlohu a aby sa ten infringement, respektíve to konanie proti týmto krajinám pozastavilo, pokiaľ nebudete kritériá. To znamená, že by sme sa mohli vyhnúť istým sankciám, ktoré nám hrozia za to, že sme teda nenaplnili, keďže sa nám skončilo to prechodné obdobie, ktoré sme mali vyrokované, že sme mali ten trh otvoriť a my vlastne ho nejdeme otvárať, takže by sme sa mohli vyhnúť týmto sankciám. Tak, respektíve napadaná je tá 10-ročná lehota u právnických osôb, že musí u nás akože podnikať, u fyzických je to 3 roky, že musí byť v tom poľnohospodárstve a prakticky táto lehota podľa slov pani ministerky 10-ročná môže byť obhajiteľná, ako mi povedala, že majú tam určité argumenty, tak chcem veriť, že hovorila pravdu a držíme palce, aby tú lehotu obhajila, pretože je iný vzťah. Keď podnikáte v nejakom území na 10 rokov a keď ste cudzinec, ako keď tam prídete iba vytunelovať v rámci tých svojich výmožeností, ktoré dostanete od štátu možno, a potom vzduchnete a pôdu necháte. Taká to je. Pani Galová povedala a aj tvrdí, že ministerstvo nemá nejaké informácie, ani ona sama o tom, koľko asi takýchto cudzincov alebo možno nejakých špekulatívnych nákupov na Slovensku sa udialo v minulosti. Vy možno máte nejaké informácie? Viete čo, je to veľmi, by som povedal, takéto, že kvázi utajované a ťažko dosledovateľné údaje. Oficiálne sa hovorí o nejakých, to ste aj spomínal, ako nejakých 200 000 hektárov, z tých 2,5 milióna, čo máme poľnohospodárskej pôdy, pretože ďalších 2 miliónov máme lesnej pôdy. Takže zhruba nejaká, desatina poľnohospodárskej pôdy je už nejakým spôsobom atakovaná aj cez tých zahraničných a majú vlastníctve. A prakticky bol by som veľmi rád, keby sme možno, že aj cez ministerstvo takýmto ľuďom sa nejako dopracovali a aby sme si to vedeli priamo regulovať. Potom prípadne. Máme priestor ešte na minimálne jeden telefonát, takže pekný dobrý deň, koho pozdravujeme. Počujeme sa? Ďakujem za slovo, dobrý deň, prajem, pochválam Ježiš Kristus. Na veky amen, nech sa páči. Mám na vás takúto prosbu. Alebo poviem vám celý môj príbeh. Môj prastarý otec padol v prvej svetovej vojne, starý otec odišiel za prácu do Kanady, kúpil pôdu. Otec ako veľzradca prišiel o polovicu pôdu, prepadla v prospech socialistického Československa. Ja som pracoval 40 rokov v poľnohospodárstve. Rok pred predčasným dôchodkom som prišiel o prácu.
poviem aj tak, akože napríklad bol som aj predsedom transformačnej rady okrem iného. A teraz, ako sa cítim, nemám tú pôdu komu predať a nechcem ho nechať podniku, v ktorom som pracoval. Končí mi nájomná zmluva teraz. A zdá sa mi, že akože trochu, áno, súhlasím s pánom poslancom, že toto, čo povedal, že je pravda, treba ju chrániť. A na druhej strane moje vlastnícke práva sú týmto obmedzované. Čo na to? Ďakujem pekne za tento podnet, túto otázku. Ja som sa to už pýtala aj pani Galovej, lebo naozaj jedna z tých kritikov na tento návrh znie, teda, že sú obmedzované tie vlastnícke práva. To v podstate nám aj Európska únia vyčíta, že teda nejaký liberalizmus tam nefunguje. Takže ako to vy vnímate? Áno, aj ústava nám hovorí, že keď chceme niečo vyvlastniť, tak iba v nevyhnutnej výmere a za adekvátnu náhradu. A v tomto môžem s pánom poslucháčom iba súhlasiť, že do určitej miery je tu obmedzenie. Ale na druhej strane musím povedať, že vlastniť pôdu znamená právo a povinnosť. Právo to znamená, že áno, môže mať z toho nejakú rentu, mať z toho nejaký nájom, brať z toho nejaké požitky. Ale povinnosti znamená, že ju obrobiť v tej kultúre, ako hovorím o poľnohospodárskej pôde, v akej je vedená na katastri. A vtedy prakticky je to povinnosť vlastníka, ako sa mi bude starať. Pokiaľ samozrejme ju chce predať, tak to je na jeho vôli a najhoršie na tom to je, že keď povedal, že je to v tom družstve, ktorému to nechce dať, lebo v transformačnej rade a nevidí sa mu dobre predĺžiť ten nájom, to je nájomnej zmluve, tak najlepšie bolo, keď tam boli nejakí ďalší konkurenti, možno aj tých skupinospodárskych rolníkov, ktorí by boli ochotní vziať tú pôdu do nájmu od tohoto, by som povedal, vlastníka a tým pádom by sa vec poriešila. A práve tu je ten pes zakopaný, že dostať sa k pôde, ktorá je pod nejakým zmluvným vzťahom. V niektorých prípadoch hovoríme o 10 ročiach a to není možné. Preto aj iniciatíva, aj z mojej strany, aj teraz máme v parlamente zákon o pozemkových úpravách, ktorý novelizuje zákon 504 o najmä poľnohospodárskych pozemkoch. Budem podávať osobne pozmeňujúci návrh, aby nájomná zmluva nemohla byť až na 30, 25 až 30 rokov, ale maximálne na 10. Tak, ako to vidiecká platforma vidí a pani Galová tiež je s tým stotožnená. Takže beriem tak, že áno, pán kolega, beriem, že budeme musieť s tým niečo urobiť, aby ste mali možnosť aj niekomu inému dať do nájmu a keď už ten predaj, tak potom uvidíme, ako to dopadne v rámci tých politických vyjednávaní, ako ten zákon bude poriešený. Je to zaujímavá téma a veľmi široká. My sme ale už ani neviem, ako naplnili náš čas tejto našej relácie, takže ďakujem pekne pánovi poslancovi Martinovi Feckovi za to, že dnes prišiel a snáď ešte niekedy v minulosti si nájde čas a budeme môcť pokračovať v tejto naozaj širokej téme. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne a veľmi rád sa prídem podeliť svojimi poznatkami s občanmi Slovenskej republiky. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne aj vám, milí poslucháči, za to, že ste si dnes naladili Rádio Lumen, vysielali technik Pavol Horňák a od mikrofónu sa lúči Julia Kavecká. Do počutia.